Sa vážne chci ma rozzúriť. Prečo nič neurobíš? A toto je čo? To nič neznamená. Študuje, jasné, že má kamarátov. Keď o nič nejde, prečo si sa rozčúlil, keď som ti to ukázala? Mama, ja mám fotky stokrát horšie. Sú tam moje frajerky. Ty si muž. Ty to môžeš. Keby si bol hoci aj s 1000 ženami, nevadilo by to. Ale žena také niečo nemôže. Tie časy sú už preč. Nič také už nie je. Čiček je študentka. Má normálnych kamarátov. Rozumieš? Takže ty nič neurobíš? Nie. Dobre, máš pravdu. Časy sa zmenili. Ale správaj sa ako manžel. Nezačínaj zase. Synak, prosím ťa, urob jej dieťa. Čo? Tam v rodnej zemi všetci klebetia. Je náš pán neplodný, nechá nás bez následníka. Stačí len to, aby Čiček otehotnela. A ty sa môžeš zabávať, ako sa ti zachce. Mama, čo to hovoríš? Ako sa mám zabávať? Ale ja predsa nehovorím, aby si Čiček miloval. Stačí, keď sa s ňou vyspíš. Mama, nechcem sa zabávať. Chcem ľúbiť. Nezradím toho, koho ľúbim. Rozumieš mi? Takže ty niekoho ľúbiš.